Takto sa válka, dobre? Takže domáce rezance. Dneska ich nerobí, iba jedinko sám. Aha. Ja ho zabijem. Ďalšie v ponuke máme tieto rezance s makom na masle. Radšej to video urobím ja, lebo Vlado to je. Takže Vladko nám to nakrájal. Takže maslo, mak, my tomu hovoríme chip chap. Takto natáčame. Tlačí sa ovocíčko a ideme na to. Takže fajnovo natočíme. Cukor. Maslo, poďme. Tak, to je vončo. Naše domáce rezance s makom, ovocím, cukrom. Pozývam vás a prajem vám všetkým dobrú... Ja rozkopem. Páči sa?